V paneláku v trojizbovom byte žila vdova s 3 dcérami. Prestajšie Anastázia, Valentína a najmladšia Popoluška. My sme sestry, máme sa radi a všetko hovoríme naraz. Volám sa Anastázia. Nie, na tom sme sa nedohodli. To si nevšímajte. Z toho niekedy riadne pere. A okrem toho, ja som Popoluška. Macocha Popolušku zdedila po svojom nebohom manželovi. Vlastné dcery na rukách nosila a na Popoluške ani euro neminula. Anastázia a Valentína len po diskotékach chodili, značkové veci nakupovali, v reštauráciách v Prahe jedlávali. Ja sa o celú domácnosť starám, ešte aj v pizzerii makám. Žil v tom meste aj jeden súkromný podnikateľ. Ja som jeho krásny šik Anton. Raz mu otec hovorí: Musíš sa oženiť, inak neprevezmeš moju firmu a všetky akcie prepadnú. Preto zorganizujem súkromnú party, na ktorej si vyberieš ženu. Pozvánku na party dostali aj 2 sestry. Uá, dostali sme pozvánku. Anastázia a Valentína hneď obehali všetky butiky a ponakupovali šaty a topánky od Gucciho, Armaniho a Versaceho. Môžem ísť s vami? A čo chceš hodiť na seba? Mám nejaké šaty zo second handu. Nepôjdeš nikam, máš všetko hotové. Aha. A macocha zobrala vrecko z vysávača a vysypala ho na práve vytepovaný koberec. Nebude čistý, nikam nepôjdeš. A macocha s dcerami odišla. V tom sa jej zjavil škriatok Paniš. Nie plač, Venča. Pánu, teraz nás prísal baviť. Ale Popoluške sa šaty zo sekáča nepáčili, preto sa rozplakala. Takéto šaty nenávieš, iba tam mrazíkovi. Zrazu sa jej zjavila milá Lidia Eichhardt s krásnymi spoločenskými šatami, s priateľom Maťom, ktorý jej dal krásne črievičky. Pred panelákom ju čakal čarodejný dvor a dal jej krásnu limuzínu s krásnym šoférom. Upozornil ju, že vchod do bytovky sa zamyká o polnoci. Keď prišla do byty, všetky zraky sa opreli na ňu. Nechceš ísť tancovať? Tak utekaj, nemám si kde sadnúť. Nakoniec si to Antóniu rozmyslel a išiel tancovať vášnivé tango s Popoluškou a vypýtal si jej telefónne číslo a adresu. Zábava bola v plnom prúde, keď začalo byť 12. Popoluška začala šprintovať po schodoch a pritom sa jej zlomil opätok. Nie, zlomil sa mi opätok. Nevá, bežím ďalej. Na druhý deň Aha, črievička, koho asi tak bude? Pošlem mi poštou Popoluške. Určite na sídlisku pri Hruške. a tak prišiel Popoluške baviť črievičkou, ktorá je samla ako uliaka. Antóniovi bodyguardi priviedli Popolušku k Antóniovi. Vystrojím iba veľkú svadbu, na ktorej nebude chýbať ani smotánka z televízie Markíza. O tejto svadbe sa písal vo všetkých bulvároch. Popoluška a António žili spolu šťastne, až kým ich akcie vo firme neprepadli.